Východoslovenské derby malo výborný náboj od úvodnej minúty, vynikajúce šance sa striedali na oboch stranách. Zastrel sa najmä domáci gólman Klempa, ktorý svojimi zákrokmi často privádzal oddelérov do zúfalstva. Jastraby sa vedenia ujali v 17. minúte zásluhou Fedora, ktorého strela si našla cestu za Lipovského chrbát. Po sérii košických zahodených príležitostí sa opäť gólovo presadili žltomodrí. V 35. minúte na 2-0 zvyšoval chaos. Košickí hokejisti sa však nevzdávali a v tretej tretine sa im napokon podarilo vyrovnať. Najprv po šilurdovej akcii puk do Klempovej bránky v oslabení pretlačil Smith a 4 minúty pred koncom riadneho hracieho času trafil presne Špilár. Medzi dvomi košickými gólmi mali šancu oba týmy zmeniť stav, ale ani domáci Palovčík, ani hostujúci Fajt nariadené trestné strieľania nepremenili. Kežmarku tak prvý raz v sezóne prišlo na raz predĺženie, v ktorom 18 sekúnd pred koncom v početnej prevahe rozhodol trestnou strelou obranca Gabriš. Kežmarok zvíťazil nad Košicami 3-2 po predĺžení. Prvé dve tretiny nedeľného duelu so Žilinou priniesli priemerný hokej zo strany oboch mužstiev. Počas 40 minút videlo kežmarské publikum iba jediný presný zásah. V 7. minúte otvoril skóre na 1-0 v prospech Vlkov zo stredného Slovenska Krajči. Až posledné dejstvo prinieslo konečne zaujímavý hokej. Už v 26. sekunde záverečnej tretiny sa gólovo presadil Šechny a bolo vyrovnané. V 45. minúte však hostia opäť viedli zásluhou Havlovho gólu v presilovej hre, avšak už o niekoľko sekúnd po ukážkovej akcii prvej formácie prekonal žilinského brankára Laca Slovák. O konečnom výsledku 3-2 pre Kežmarok rozhodol Frankov nahodený puk pred bránku, ktorý prekvapujúco skončil za Lacovým chrbtom. Žilinčanom už k vyrovnaniu nepomohlo ani odvolanie brankára a snaha vynútiť si predĺženie v nervóznom závere stretnutia.